Beloved brothers and sisters in Christ, dear friends, ladies and gentlemen, Milovaní bratia a sestry v Kristu, drahí priatelia, páni a dámy, hovorí k vám brat Frank z Medzinárodného misijného centra v Krefelde v Nemecku. Jednoducho vás zdravíme, všetkých, kdekoľvek na zemi sa môžete nachádzať, v drahom mene nášho pána Ježiša Krista. Nech Božie požehnania na vás spočinú v čase počúvania drahého a svätého Božieho slova. Ako vždy znovu hovoríme, našou hlavnou témou zostáva návrat Krista, zasľúbený návrat Krista a naplnenie biblických proroctiev v našom čase. Potom v spojení s týmito vecami vyvolanie von tých, ktorí budú mať účasť na svadobnej hostine baránka. Vyvolanie von, príprava, oddelenie od všetkého, čo nie je v súlade s Božím slovom. Nemôžeme sa hrať na náboženstvo, musíme brať tie veci Božie a veci Jeho slova veľmi vážne a rozhodnutie, ktoré učiníme teraz, si so sebou vezmeme do večnosti. Takže kázanie Božieho slova, aspoň pre mňa to tak je tou najdôležitejšou vecou, ktorá je spojená s tou najväčšou zodpovednosťou na tvári zeme. Žiadny politik, žiadny prezident, nikto iný nemá väčšiu zodpovednosť pred Bohom v tomto čase, ako pravý Boží služobník, totiž zvestovať poslednú zvesť Božieho slova spolu so všetkými zasľúbeniami pred návratom alebo pred zasľúbeným príchodom Krista. Milovaní priatelia, my ideme od jedného miesta písma k druhému a necháme Boha samého k nám hovoriť. V 1. Tesaloničanom, kapitola 2, apoštol Pavol sa odvolával na svoju službu a povedal tieto slova. A preto aj my neprestajne ďakujeme Bohu, verš 13, že príjmúc od nás slovo zvesti Božej, neprijali ste ich ako slová ľudí, podľa anglického prekladu, ale ako je pravda, slovo Božie, ktoré aj mocne pôsobí vo vás, ktorí veríte. Veriť Bohu je tá najdôležitejšia vec pre veriaceho. Dnes každý kresťan je veriaci a všetci hovoria, ako keby boli všetky veci správne. A keď dokonca hľadíme na kresťanstvo, ak je to číslo správne, tak máme 347 rôznych denominácií a kresťanských spoločenstiev a organizácií, ktoré sú spojené v Svetovej rade cirkvi. Ale máme len jedného Boha, jednu Bibliu, jedného Spasiteľa, jedno spasenie, jeden večný život. A náš Pán Ježiš Kristus
ktorý nás zachránil, vykúpil, ktorý zaplatil cenu na kríži Golgaty, ktorý prelial svoju krv a dal svoj život, aby nás vykúpil, on povedal, ja budem budovať moju cirkev a brány pekla ju nepremôžu. Keď potom prejdeme do dňa letníc, keď Svätý Duch zostúpil a spasení, vykúpení krvou boli zhromaždení, ako tá prvá skupina 120, kde Boh započal novozákonnú cirkev, živú cirkev, živý organizmus Svätého Ducha, telo Ježiša Krista, ako hovorí apoštol Pavol v 1. Korinťanom, kapitola 12, že skrze jednoho ducha sme vkrstení do jedného tela. Mnoho údov, tak ako v prirodzenom tele, ale jedna hlava. A hlava každému údu, každému časťu tela dáva príkazy. A potom vo verši 28 apoštol hovorí, že Boh do svojej cirkvi postavil apoštolov, prorokov, učiteľov. Nie pápežov, nie kardinálov, nie apoštolov, prorokov a učiteľov. Oni sú v cirkvi živého Boha až do dnes a budú v cirkvi, až kým ona, cirkev, nevesta Krista, nebude dokonalá a nebude vzatá do slávy. Všetci praví členovia tela Krista nie sú členovia Svetovej rady cirkvi. Oni sú údy, členovia Krista. Sú dve jednoty, ktoré vschádzajú práve teraz. Tá jedna je spojená s Kristom a s Jeruzalemom a pravými učeniami, ktoré prišli alebo vyšli z hory Sion, ako to bolo zasľúbené v Izajašovi v kapitole 2. Vyliatie Svätého Ducha nastalo na hore Sion v Jeruzaleme. Takže slovo, ktoré vyšlo z Jeruzalema, je pravá zvesť Božia so všetkými učeniami súvisiacimi s božstvom, s krstom, s Pánovou večerou, s duchovnými darmi, s ovocím Svätého Ducha. Všetko je v tejto knihe, ktorú nazývame Svätá Biblia. Všetko je tam zaznamenané. A my sa musíme skúšať, aby sme zistili, či sme časťou nejakej cirkvi, ktorá je spojená s Rímom, alebo či sme časťou pravej cirkvi Ježiša Krista. Znovu zrodený Svätým Duchom a máme účasť na všetkom, čo Pán pre nás pripravil. My vieme, že za nás zomrel, že 3. dňa vstal z mŕtvych ku našemu ospravedlneniu a jeho vzkriesenie je zárukou nášho vzkriesenia. A jeho na nebo vstúpenie je zárukou nášho na nebo vstúpenia. Takže všetko, čo pravé Božie dieťa vlastní, je spojené s Ježišom Kristom, Synom Božím, Spasiteľom. Takže my nekážeme nejaké 3 sviatosti. My nekážeme ani nejakých 7 sviatostí, pretože Biblia neučí žiadne takúto sviatosť, ktorá by znamenala, že skrze nejakú vec, ktorú učiníme, skrze nejaký náboženský úkon, ľudia príjmu spásu.
spása je veľmi, veľmi osobnou vecou. Ver v Ježiša, v Pána Ježiša Krista, nie v kňaza, nie v cirkev, nie, nič také. Ver v Pána Ježiša Krista a budeš zachránený. Takže Boh ustanovil spojenie so samým sebou. Dokonca i všetci poslovia, ktorí prišli, aby pripravili cestu a oznámili cestu Pánovu a veci, ktoré Boh mal konať, oni neustanovili spojenie so samým sebou, oni pripravili cestu Pánu a spojili Boha a jeho ľud dohromady. A potom sa naplnilo miesto písma: ten, kto počuje moje slova a verí tomu, ktorý ma poslal, ten má večný život. Toto je to, o čo sa vlastne jedná. Osobný vzťah s Bohom, byť znovu zrodený, tak ako sme my zrodení podľa tela, tak musíme byť znovu zrodení v duchu. Takto stojí v Jánovi, kapitola 3, takto Pán povedal, musíte, nie môžete, alebo mali by ste, ale musíte sa znovu zrodiť. Inak neuvidíte kráľovstvo Božie. Nikto to naveky nemôže zmeniť. Do kráľovstva Božieho sme narodení. Do neho sa musíme narodiť. Tak ako sme sa do tohoto sveta narodili, tak rovnako i do kráľovstva Božieho sa narodíme. Ak prejdete do Jakuba, kapitola 1, verš 18, znovu zrodený skrze naveky zostávajúce semeno Božieho slova. V 1. Petrovej 1, verš 23, sme znovu zrodení skrze naveky zostávajúce semeno Božieho slova. Keď prejdete do Matúša, kapitola 13, Pán ako syn človeka sial dobré semeno a deti Božieho kráľovstva sú dobrým semenom. Matúš 13, verš 37 a 38. Takže najprv semeno Božieho slova musí byť zasiaté do nášho srdca, do našej duše. Takže my chápeme, čo náš Pán povedal v Markovi, kapitola 4, verš 14. Toto slovo Božie je semeno. A taktiež v Lukášovi, kapitola 8, verš 11. Slovo je semeno. Nie nejaký výklad. Nič iné, len pôvodné Božie slovo, ako Kristus, náš Pán a Spasiteľ, bol slovom. On nebol nejakým výkladom. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. A toto slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Ján 1. kapitola, verše 1, 2 a 14. Takže, milovaní priatelia, tak ako Syn Boží sa zjavil v tele, tak sme my, synovia a dcéry Božie, prijali sme večný život a na základe listu Rimanom, kapitola 8, očakávame premenu našich tiel, že budú zmenené z porušiteľnosti do neporušiteľnosti pri návrate nášho Pána Ježiša Krista. Ale vnútro musí byť zmenené ako prvé. Musíme mať osobný vzťah s Pánom. Musíme vedieť, v ktorý deň, v ktorú hodinu sme si uvedomili, že sme stratení a že sme taktiež poznali, že potrebujeme Spasiteľa a potom
sme uverili v Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa. Potom, ako ďalšie, to veľké poverenie, ktoré náš Pán dal, že máme ísť do celého sveta a kázať evanjelium celému stvoreniu, každému národu. A priatelia, to musíme povedať, tie odchýlky od pôvodného evanjelia sa udiali takým spôsobom, že nestačí len krútiť hlavou. Koľko vecí, vlastne všetko bolo zmenené v priebehu posledných 2000 rokov od dňa, keď bola cirkev založená. Milovaní priatelia, nemôžem zachádzať do všetkých podrobností, ale musím povedať, čas prišiel, v ktorom všetko overíme s Bibliou, aby sme sa uistili, že veríme tak, ako písmo hovorí. Dokonca i keď sa jedná o Večeru Pánovu, ľudia si myslia, že víno sa mení na krv. Nie, je to spomienka. Pripomenutie si toho, že náš Pán prelial svoju krv na kríži Golgaty. A na základe listu Židom, kapitola 9, on ako najvyšší kňaz so svojou vlastnou krvou vošiel do nebeskej svätyne. To je ten spôsob, akým bolo naše vykúpenie v nebesiach dokonané. Ono sa stalo na zemi, ale bolo dokonané, keď krv v nebesiach bola daná na trón milosti. Takže, priatelia, nechoďte cestou nejakých cirkví alebo denominácií, vráťte sa späť ku Kristu, ktorý povedal, ja som cesta, ja som pravda, ja som život. Potom, keď sa pozriete na Pánovu modlitbu v Matúšovi kapitola 6, tak ľudia to dokonca zmenili v Biblii. Ten originál som si so sebou priniesol. Ten originál v aramejskom jazyku hovorí, veď nás tak, aby sme nepadli do pokušení. V našich Bibliách čítame, neveď nás do pokušenia. Ako môže Boh viesť do pokušenia? Satan je predsa ten pokušiteľ. Satan prišiel ku Pánu a pokúšal ho 40 dní. Nie, Boh nemôže byť pokúšaný, Jakuba, kapitola 1, a on nemôže ani nikoho pokúšať. Takže by to vlastne malo stáť, veď nás tak, aby sme nepadli do žiadneho pokúšenia. Mohol by som vám ukázať mnoho miest Božieho slova v liste Efežanom, kapitola 3 napríklad, tam, kde anglická Biblia, nie mnohé preklady, ale anglická Biblia, tu je reč o rodine v nebesiach, čo v originále nič také nestojí. Nie je to tak v nemeckej Biblii a ani v iných Bibliách, Efežanom, kapitola 3, verš 14 a 15. Pre tú príčinu skláňam svoje kolená pred Otcom nášho Pána Ježiša Krista. Nádherné. Áno, to my všetci činíme. A potom je vo verši 15, v tom anglinskom preklade, tu stojí, z ktorého má každá rodina v nebesiach i na zemi svoje meno. Ak je v nebesiach nejaká rodina,
tak potom je tam otec, žena a syn. A toto je ten spôsob, ako to učenie trojjedinosti vzniklo, ako na čom je založené z takéhoto miesta písma, ktoré je zle vyložené. Tu, napríklad v nemeckej Biblii, stojí, že každé otcovstvo, každý rod má, či už na nebesiach i na zemi, svoje meno. Vidíte v tom ten rozdiel? Nie rodina, ale otcovstvo. On je jeden, on je našim otcom v nebesiach. Takže, milovaní, my máme brožúry, ktoré sme napísali na rôzne tieto témy, aby sme ľuďom oznámili, že nemôžu brať len jeden verš, ale musia vziať všetky verše, ktoré hovoria o jednej téme. A potom prirodzene v preklade kráľa Jakuba, v anglickom preklade, bolo učinené niečo, čo v nemeckej Biblii nenachádzame a nebolo to ani v prvej Biblii, ktorá bola preložená v dňoch reformácie, v tzv. Cúrišskej Biblii v roku 1531. Nebolo to a ani nie je, stále nie je, v Lutherovom prvom preklade z roku 1543. Tam sa to tiež nenachádza. Ale v anglickom preklade kráľa Jakuba v 1. Jánovej kapitola 5 tu je jeden verš, ktorý je 100% vložený do Svätého písma. On sa v originále nenachádza. On sa nenachádza v prvom preklade z času reformácie a on znie nasledovne. Je to verš 7. Pretože traja sú, ktorí svedčia na nebi. Otec, Slovo a Svätý Duch. A títo traja sú jedno. Tento verš nie je v nemeckej Biblii, nebol v prvom preklade Zwingliho alebo Luthera, ale je vo vašej Biblii. Ale ak čítate poznámku pod čiarou, tak tam stojí napísané, že všeobecne sa verí a je v tom všeobecný súhlas, že tento verš nemá žiadnu autoritu a bol vložený. Je to ako poznámka v mojej Scofieldovej Biblii. Takže, keď zhrnieme, čo sa snažím dnes povedať, dokonca i Božie slovo padlo do ľudských rúk. Potrebujeme Svätého Ducha, aby sme boli vedení do každej pravdy, aby sme videli, že ak niekde nie je, že neexistuje žiadne iné miesto písma, ktoré by potvrdzovalo nejakú rodinu v nebesiach, ako sme to čítali. Existuje nejaké iné miesto písma, ktoré by potvrdzovalo, že sú nejakí traja v nebesiach? Nie, také nič neexistuje. Nie, neexistuje a každé učenie Biblie musí byť založené na 2 alebo 3 svedkoch. Takže, milovaní, dovolte mi zhrnúť z milosti Božej. Toto je Boží záverečný čas pred návratom Ježiša Krista a všetky veci musia byť napravené. Oni musia byť privedené späť na to miesto, do toho stavu, v ktorom boli na úplnom začiatku. Ja nemárnim váš čas a nechcem, aby ste vy márnili môj čas. Chcem, aby ste si uvedomili, že toto je ten najdôležitejší čas. Totiž učiniť to správne rozhodnutie, vrátiť sa späť ku Bohu, vrátiť sa späť ku Jeho slovu a byť časťou cirkvi, nevesty, ktorá je teraz vyvolávaná a pripravovaná na návrat ženicha. Matúš 25. Hľa, ženích prichádza. Vyjdite von na stretnutie s ním. Prosím, pripojte sa ku mne v tejto veci. Spoločne vyjdime von zo všetkého, čo nie je podľa Božieho slova a kráčajme vpred. Hľaďme nahor, pretože naše vykúpenie
sa priblížilo. Nech požehnanie všemohúceho Boha, nech Božie zjavenie, nech Božie porozumenie vám je darované, milovaní bratia a sestry v Kristu, je mojou modlitbou v Ježišovom svetom mene. Amen.